Spoločnosť Case Partners vám ponúka na predaj 3 pozemky v obci Šarišské Sokolovce s možnosťou výstavby rodinných domov. Pozemky, ktoré sa nachádzajú v časti obce Havaška na úpetí pohoria Čergov, majú rozmery 810 m2, 813 m2 a 863 m2. Rovinatý povrch pozemkov dokáže naplniť aj najnáročnejšie priania tých, ktorí presne vedia do detailov, ako má vyzerať ich budúce vysnívané bývanie v prípade výstavby rodinného domu. Na hranici pozemkov sa nachádzajú inžinierské siete, elektrina a obecný vodovod. Obec Šarišské Sokolovce s výbornou občianskou vybavenosťou leží 15 km od krajského mesta Prešov a 7 km od okresného mesta Sabinov. Predajná cena vrátane sprostredkovateľskej provízie je dohodou. Ohľadom bližších informácií a záujmu o obhliadku kontaktujte nášho realitného makléra Petra Dudu.